špičmák, až sa tam Po obrovskom hite Vilo Habo varí lepšie ako tvoja mama si prišli na svoje aj náročnejšie jazyčky. V knihe Vilo Habo špeciál nájdete 70 najlepších receptov z obľúbenej kuchárskej show. Špeciality z rýb, chutné polievky, cestovinové prekvapenia, to najlepšie z mesa, sladké pokušenie a veľa ďalšieho. Naozaj sú to recepty vynikajúcich ľudí a čo som tam varil, bažanta, holúba, slimáky, čiže toto je také v tej jednotke, tá jednotka je taká slovenská, toto už je také všeho chuť. Svoje obľúbené habovské recepty má aj junior. Poširovaná rybka to bola a tie zeleninové tagliatelle. Áno. Toto je druhý recept, no a samozrejme som skúšal kapustové pyré. Aj Vilo Habo špeciál má úspech u milovníkov jedla a dobrých receptov. Nájdete tam recepty Jožka Vajdu, Kristiny Farkašovej, komičky Evelyn, Mariana Miezgu, skupiny Hex či Miša Hudáka. Dokonca vznikli super trička s vilovými hláškami, domačky a hraj na tie ruky. Nikto si nekúpi mačku vo vreci. Naozaj nie. Môžeš urobiť tomu bublinu, mohol by byť na obrazovke aj každý deň, to vieme. Veľa titulov takých vyšlo, že proste to nefunguje, ale toto zafungovalo perfektne. Knihu Vilo Habo špeciál pokrstili aromatickou bylinkou, ktorú volajú aj čínsky anís, alebo po našom badián. Výborné korenie do sladkého pečiva, kompótov, lekváru, ale aj do receptov Vila Haba, ktorý miluje túto ingredienciu. Použil som ho na tú poširovanú rybu a použil som ho aj do ryže a bolo to veľmi fantastické. Tak badián zvyšuje chuť do jedla, tak ja verím, že teda budú mať všetci chuť si tú knižku kúpiť. A pokiaľ teda by nebol mletý, tak on je v takejto krásnej hviezdičke, tak ja dúfam, že bude mať aj hviezdny úspech táto kniha a tak toto všetko vysigneme, dobre? A predávaj sa. A nech sa všetko dobré. Predáva. Ďakujeme veľmi pekne.